Dnes mám v štúdiu špeciálnych hostí, ktorí sa stretli na špeciálnom projekte a je to producent Smart a gitarista a producent Glivre, ktorí spolu vytvorili synthwaveový album a prvou ochutnávkou z neho je skladba Space and Time, na ktorej sme mohli počuť aj Emu Drobnu a aj tu vítam u nás v štúdiu. Dáme si všetci potlesk, lebo nemá nám kto tlieska, tak si zatlieskame sami, čo vy na to. Ahojte. Wow. To je normálne, že ste dali potlesk, ako keby to bolo 50 ľudí. Ahojte. Ahoj. Zdravím. Vlastne, keď som sem išla, som si uvedomila, že vy, keď ste nahrávali túto skladbu, tak vy ste sa ešte nestretli a ja som chcela byť proste Katka, ktorá dá stenu preč a stále som to ja. A vlastne, si to Katka B. Katka, dokonca som aj Katka B, takže ja som vám chcela sprostredkovať vaše stretnutie, takže vy ste robili na tejto skladbe, už ste sa asi stihli zoznámiť. Áno, ja vlastne s Gliverem sme robili tento projekt dobre 2 roky a stretli sme sa prvýkrát kedy? Pred týždňom. Wow, ozaj? No. Ježiš, super. Na pumpe. V Rimavskej sobote. A romantika. Akože, a ako to vyzeralo, že ako budeš vyzerať ty? Ja budem celý v čiernom a to si ty, Gliver. Budem mať havrana na pleci. Áno, a Smart povedal, že budem mať 4 cigarety v ústach. Áno. A tak ste zistili, trvalo že ste... Trvalo to 5 minút, podal som ruku a išiel som preč. Stačí. Prosím vás, ako vznikla celá táto spolupráca a ako vznikol tento váš projekt na začiatok? No, vlastne to vzniklo tak, že on hráva na gitare a vlastne on, ty si dal, tuším, že na story nejaký track, kde bol môj beat. Ty si riešil niekoho, že krádne hudby? Ne, to nemusíme, to môžeme nehať tak, to môžeme ísť do tej druhej. Ale môžeme aj to prebrať. Ja si myslím, no poďme hejtovať normálne. Čo od začiatku, pekne. OK, tak poď. Ja zdravím, tak mám v mobile na gitare beaty, tak ho označím, že takto by sa mohlo robiť. Áno? Tak som ho označil a on mi napísal, že no tak toto je bomba. No, ináč toto je akože no, podľa vlastne, mňa pekné. Prepáč, že chalanisko, čo je tu vlastne, čo došiel s ním, že on poslal vlastne nejakú moju story, kde som rozoberal ľudí, ktorí akože kradnú tie hudby a tak ďalej, no. To si pamätám. No. Prekradli hudby, ideme ďalej, no a ten chalan... OK, vlastne túto pán Gliver. Glivre. Glivre, ja si myslím, že to je Glivre, ale dobre, OK. Glier. Alebo Glier, to je na ňom už. Ale on chce byť nazývaný Glivre. Áno. Tak nechajme to tak. Východná Európa, to je Glivre. Glivre, no poďte no, hovor. Vlastne on zahral gitaru do nejakej mojej hudby, to bola nejaká skladba z DMS, že? No a potom som to ten deň ešte urobil. Áno, a vlastne som mu napísal, že či by vlastne nespravil nejaké melódie gitarové alebo tak, a vlastne sme zistili, že má rád synthwave tak ako ja. A vlastne ja som poslal nejaký synthwave, on tam zahral solo, ja som sa roztekol a vlastne spravili sme jednu vec, druhú, treťú. Hovorím si, že poďme spraviť celistvý projekt. A urobili ste. A takže urobili vy ste sa takto novodobo stretli, že na Instagrame. No, internetové pracovanie, no. No, to je veľmi pekné. Chceli sme spraviť beat, ale nešlo nám to nejako. Tak ste spovedali, že idete urobiť celý album. A on iba poslal, že synthwave. A ja som mu iba obratom poslal melódiu solo do toho. Ale vy ste sa veľmi pekne našli. Normálne, že romantický príbeh je toto. Ale a naozaj, potom... že ten Instagram áno. Koniec koncov, akože je to romantika jedna. Je, no. Presne tak. 2020. Áno, a teraz 3 roky na to ste sa stretli na pumpe a teším sa, že týždeň na to, ako vy dvaja ste sa stretli naživo, vás tu mám v štúdiu a mám tu aj Emu Drobnú. A ja viem, že vlastne ty, Smart, si mi písal pred, ja neviem, niekoľkými mesiacmi, že máš teda takýto nejaký projekt a že či ťa neviem spojiť zemou. A ja sa veľmi teším, že sa mi to podarilo a že vám sa podarilo sa stretnúť, lebo tá skladba, prosím pekne, je moja momentálne najobľúbenejšia a mám taký pocit, že keď príde na konci roka ten rap na Spotify, tak vy tam budete ako skladba, ktorú si púšťam, že non-stop dokola. Ako si sa cítila v momente, keď ťa Smart oslovil do takejto skladby? Lebo to, asi... teraz musím porozmýšľať, lebo to už bolo tiež dávnejšie trošku. No, chcem teraz, aby si sa ponorila do toho momentu, kedy si zistila, že Smart ti píše a nechápeš, že prečo. Bolo to neuveriteľné. Obratil sa mi celý svet na ruby zrazu a nechápala som a nechcel sa mi veriť. Ale nie, akože nepamätám si exaktný moment, alebo že ako to bolo, ale tak bola som rada. Ty si mi tuším poslal dve nejaké... Aj niečo hotové, že čo to vlastne je na ukážku, že o čo ide. Áno. A ty si vybrala demo. Ja som si vybrala demo a už to potom išlo, ale tiež sa to tak dlhšie tiahlo, akože nebolo to hneď, že za týždeň hotové. Nebolo, ale na dobre sa čaká. Akože, tak je na dobre sa čaká, ale myslím, že to tak akože malo byť. Áno. A áno, vlastne áno. Nikomu z nás to nejak neprekážalo a úplne to vyhovalo. Jemu, hej, ale on ti to nepovie do očí. Ale nesrandujem. Tak preto vidíme sa prvýkrát teraz, takže mi to nikdy ani nemohol povedať do očí. Ne, dobre. Ne, je to tak, ako to má byť, takže super. Hej.
Ako sa ti páčila táto skladba, hneď ako si ju vypočula? No veľmi, práve že to hovorím, že ja som si ju vlastne vybrala z tých dvoch, alebo tri boli? Možno aj tri. Možno aj tri boli, no, takže ja som si práve túto vybrala. Myslím, že som skúšala možno niečo aj do tých ostatných, ale do tejto mi to najviac sadlo, aj čo sa týka toho textu. Takže ja tak vždycky pracujem, že pracujem s viacerými textami, s viacerými hudbami a potom vidím, že ktoré sa mi k sebe najviac hodia a toto proste nejak sadlo. A ono to vlastne, ten prvotný nápad z mojej strany bol celkom rýchlo hotový, len potom už vrátiť sa k tomu späť do štúdia, to už trvalo trošku dlhšie. Lebo vlastne vy ste to vyrábali, že ty si si nahrala svoj part u seba v štúdiu, chalani si pospájali hudby tiež každý u seba v štúdiu a potom sa to dávalo nejakým spôsobom dokopy. Áno. Klasická mailová spolupráca. Inak ja neviem, že ako toto funguje. Ona poslala jemu, on poslal mne. No. A ty si to spravil, ja to potom, ty si to im to poslal. To sú homofisy po covide proste. No, ste inak zvyknutí robiť takto hudby, že oddelenie, alebo ešte máte radi tie časy, že idete všetci spolu do štúdia a máte nejakú session? Ja mám rada sessions. Uh-huh. Ale nevadilo mi to, bolo to fajn, robila som tak viacero veci, takže nevadilo mi to. Dá sa to aj takto, je to úplne v pohode. Ale tá session... Pre mňa je taká viacej akože real. Nemám ale... rád reperské session moc, vieš, to je. No tak veľa tam ľudí, sa prídete, opijete tam trete, sa. Trete sa, to je také, neviem. Aj viete pri tom niečo urobiť pri tejto session? Tak ako dá sa, každý sa chce ukázať. Koľko vás tam býva? Ja som práve, že to úplne nezažil, ja to len vidím akože. Ale my sme kedy si boli... Stále. Ja to len vidím, že kto ide na session a proste to nie. My sme boli však kedysi Gramo Roka, z nás bolo 13 a takto sme sa stretli už v štúdiu, no tak je to také. No. To je už trošku, že, jak sa povie, príliš veľa kuchárov v kuchyni. Tak, no. Tak, no. Uh-huh. Tak preto si sa vlastne... Pesničku si spravíš sama úplne. Ináč... A všetko dokončíš, aj mix. To robíš a potom ty, hej. To dáš von. Ináč áno, to hovoríš teraz ty za seba. Poviem si, že a, o týždeň to vyjde, tak dobre. Ináč áno, on to aj zmixoval vlastne celý ten projekt, to je no, super. Ja som trošku natlačil, aby sme... Inak tie živé gitary na konci, čo ja som počula zatiaľ niekoľko skladieb, sú úplne že brutálne. A Smart povedal, že teda prídeš, ale on nám slúbil, že budeš mať aj živého Havrana na ramene. Ja som to doniesť za gitaru, ale Smart, že och... Čo? Och, ale počkaj, ja som akože rozmýšľal, že by sa mohla dať tá vec naživo, že minimálne tú gitaru, ale... A prečo si to nespravil? Lebo oni mysleli na mňa, že je 10 hodín ráno a nebudem predsa spievať. Ale ja som to tak spravil, že si tam. Ale nie, to by, ja by som to dala. Ja by som to dala. Ty tu fakt nemáš gitaru, lebo Smarti povedal, že nenoziu. Že to nebude live. Tak... Dobre, som ja poučený, som to... robíme druhý projekt. Na budúce to napravíme. Ja som bol pripravený normálne. Tak treba ísť, jeden ide von, zháňať toho Havrana a druhý ide gitaru. Zháňať gitaru no. Niekde do štúdy. A ja poviem do Fresh Marketu pre obed. No, ve dobre, veď každý no. To máme rozdelené. Ty to no. Máš asi najťažšie, a že? A my dve čo? Áno. Ja budem držať palce Havranovi, aby nejaký prišiel si sadnúť na tvoje ramene. Ináč máme aj na Slovensku človeka, ktorý sa volá Havran, ale ten ti asi nebyl. Počkaj, tak za to sa ospravedlňujem, že to bolo, že tam bola takáto možnosť, že by to mohol zahrať naživo. Akože však mohol by. Ježiši Kriste. To som pokazil. Ale ja som to hovoril v tom WhatsAppe a nejak som sa nestretol, tak... iba že akože to je humor, že to bolo vtipné. Som mal pripravenú techniku, všetko. Prepáč, ale ty si povedal, že on príde s gitarou a s Havranom na rameni. Samozrejme, no, že to bol humor, lebo my sme sa chytili toho Havrana. No, ja som chcel krkavca, to je rozdiel. No, ako dobre, no pokazil som to. Pokazil som to. Poďme si teraz prebrať trošku akože vtáčí svet. Ale akože ornitológia je naozaj veľmi zaujímavá a akože aj by som chcela, aby si teraz... Ornitológia to je ošetrovanie noh, ne? Hej, to je vlastne pedikúra. Je to ornitológ. To je pedikúra pre okay. Ornitológov. Dobre, pardon. Neviem, kam sme sa vôbec dostali, ale páči sa mi to. Poďme si teda vypočuť tú skladbu, ktorú ste spolu vytvorili. Ja hovorím sama za seba, že je to jedna z mojich najobľúbenejších, aké vznikli. A nie len, že za tento rok, lebo je iba marec, ale teda za veľmi dlhé obdobie, takže vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa stretli na tomto projekte a že teda z toho albumu vlastne bude o mnoho viacej skladieb. Áno, väčšia časť toho albumu je instrumentálna. Áno. Koľko je tam vecí? 14, že? Či 15? 15 a 7 je vlastne s interpretmi. Takže väčšia časť je instrumentálna. Dobre, a vieš, čo mi teraz ešte napadlo, a to som sa aj chcela spýtať, ako tebe napadlo meno Ema Drobná? Ako si došiel k nej? Ja. Nie veľa slovenských spevačok, čo má tak dobrú angličtinu a je tak dobrých, akože reálne. Bez nejakej srandy. Ema sa teraz červená. No. To je pekné. Ema má dobrú farbu hlasu. A doplnil ma úplne. Ja vám ďakujem. To stačí jedno slovo povedať a už... A už vieš. Uh-huh. Áno, je to pravda.
Ema má veľmi signifikantný hlas a je naozaj dobrá, takže v tomto ste sa zhodli a zhodujem sa spolu s vami v tomto. A nechceli ste, že aby vám nahrala celý ten album, Ema? To by ste mali, že trojty. To by bolo asi príliš veľa. Máme ešte v zálohe nejakých super. Ale ja by som bol veľmi rád, lebo robíme ďalšie hudby, lebo však pre mňa ten synthwave taká vec, že proste idem robiť hudbu a niekedy nespravím hip-hop, ale spravím synthwave, tak sa mi to takto nazbiera, aby sme chceli spraviť druhý projekt a ja by som bol veľmi rád, keby sme sa zase stretli aj s Emou naďalej. Možno dáme nejakú session už. Musíme aj z gitaru. Aj pozdravujeme Adriana Líšku, tam mu nabehneme do štúdia, ja komando a dobre bude. Ideme teda na také rubriky, mám dve. Okay. V jednej rubrike by som chcela, aby príbeh doplňala Ema. Takže niekedy, keď si zavriem oči a stlačím si ich, vidím obrysy mojich prstov a mám chuť sa nahlas smiať. A keď sa mi to stalo naposledy, otvorila som ústa a zakričala som jau. V tom som si uvedomila, že mám na sebe iba nohavice. A keď som sa otočila, zistila som, že sa na mňa celý čas pozerajú vtáky. Ale potom som ich zobrala a išli sme spolu s vtákmi von. Už nikdy pred spaním nebudem piť. To si myslel. To je podľa mňa veľmi dobré, akože veľmi dobrý koniec príbehu. Mohla som byť aj viacej kreatívna, ale chcela som sa z toho dostať veľmi rýchlo. Ďakujem ti veľmi pekne za inšpiratívny príbeh. Chalani, vy idete teraz na rubriku Nezmyselné otázky. Základom je odpovedať prvé, čo vám napadne. To môže byť dosť prúser, ale však skúsme to. Môže, veď preto to nejde naživo. To je dobre, no. Dobre, takže ak ste pripravení, tak môžeme ísť na to. Prvá otázka je pre teba. Pre mňa, OK. Mm-hmm. Nemať žiadne chlpy, ale ani vlasy, ani obočie, alebo mať vlasy až po kolena. Vlasy až po kolena. Dobre, Glivre, otázka na teba. Prsia až po kolena, alebo zadok až na pleciach? Zadok na pleciach. Aj mi vieš vysvetliť, že prečo? To si viem sadnúť hoci kde aj vysoko. To sa mi veľmi páči, ja to odpoveď. To je super, to je výborné. Ak by si mal byť na jeden deň smart, nejakým kusom oblečenia, čím by si bol? Mikina. Koho? Akože nejakého človeka konkrétneho, Jessica Alby. No tak toto je veľmi dobrá. To som aj minule povedal, ale ja mám rád. A keď ju stretiem, tak bude moja. Pozdravujeme tvoju ženu s dvomi deťmi. Ona doma. To pochopí. Jessica Alba je niečo... Áno, to je svätý ideál. To je akože... za všetko. Áno, aj za obetovanie svojej rodiny. Aj rodiny, áno. Toto sa mi veľmi páči. Ak by si mal byť Glivre nejaká zelenina, ako by si bol? Štiplavá paprika. Mm-hmm. Akože normálne, že až... Ľuďom zle. Že hlbo? Vyštípal, habanero. Takže by si bol habanero. Áno, ale to hnedé. Akože to najsilnejšie. By si ma pomýlili za čím. Tak on je taký krkavec, on chcel byť zle, vieš? Mm-hmm. To není, že on mal prísť s krkavcom. Jasné. On proste prišiel. Prišiel, len ten krkavec je trošku neviditeľný. Habanero, a ty si vraj, vlastne taký krkavec. Habanero, že vraj dobré na žalúdočné vredy. Ale to ináč neštípe v žalúdku. No ja som počul, že keď to preženieš s takýmito peklami a máš žalúdočné vredy, že ťa to môže poslať akože... Na kamara. Habanero iné. Ale sa mi páči, že máte v tom absolútne jasno a ty proste veľmi dobre vieš, čo je habanero. Ja som teraz zasadil. Takto, OK. To už musíš teraz v zime. Normálne, že ja mám nezmyselné otázky, ale ty máš zmyselné odpovede na ne. To sa mi veľmi páči. Smart. Ruky až po členky. Alebo? Áno. Trúba až po prsia. Tie ruky sú super. Lebo? Tak máš niekomu dať akože facku. Z diaľky. A nemusíš byť úplne pri ňom, to je super. Uh-huh, Dištanc. Ja mám rád dištanc od ľudí celkovo, takže ruky sú super. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste s nami boli. Ďakujeme za skladbu, ktorú ste nám spravili pre nás, vašich fanúšikov. A tešíme sa na celý projekt a tešíme sa na všetko, do čoho sa pustíte. Ema, máš niečo, na čo sa momentálne kariérne fokusuješ alebo najviac tešíš? Vieš čo, momentálne sa najviac teším a fokusujem kariérne na to, že chodím do štúdia pravidelne, čiže pracujeme na nových veciach, nemám ešte presné dátumy ani že ako to vlastne bude vyzerať, ale som tam a pracujeme aj s Adrianom, takže... Hashtag niečo sa varí. Varí sa. Dobre, to sa veľmi tešíme a radi to počujeme. Chalani, vy ste teda hovorili, že budete mať nejaký projekt ďalší spolu.
No. Viete aj prezradiť žáner? Budú to opäť nejaké 80. roky? To isté, ale troška modernejší zvuk. Také rôzne, aj trochu IDM do toho a tak. Ja ďakujem teda aj za pozvanie a som rada, že sme sa tu stretli a dúfam, že si to niekedy dáme niekde naživo, lebo podľa mňa by to mohlo znieť fajn. Uh-huh. Takže toto si môžeme dať tiež mohli ako do budúcna. Krst albumu. Krst albumu, ježiš, až takto. No vidíš? A čo budem robiť inak ja? To už... Ja som to všetko spravil na počítači. Vidieť. Tak ty tam budeš stáť za počítačom. Ja budem fajčiť cigarety. A stáť za počítačom. Uh-huh. No, Ema bude spievať. No, lenže ja nehrám v kuse. Tak nevadí, tak ty tam potom prídeš. Nie, pekne tam zahraš gitárku, kamarát. Ale veď na to tam budete mať toho... Tak sa naučím nejakú do toho. No. Na to tam budete mať toho Havrana. Akože na čo sme, akože na čo o ňom hovoríme celý čas, keď nepríde na živé vystúpenie vaše. Keď my nebudeme nič robiť, on bude odputovať pozornosť. Že... No, ty máš čo robiť, ja úplne nie. Ja vám veľmi pekne ďakujem a myslím si, že ešte budú ďakovať aj nejakí promotéri, lebo toto je fakt veľmi dobrý nápad, vás troch spojiť a dať toto naživo, lebo je to naozaj výborné.